Po tenisovom turnaji dvojhier o pohár predsedu Športka sa o pohár s rovnakým názvom bojovalo aj vo štvorhrách. Šesť dvojíc bolo vylosovaných do dvoch skupín, kde sa stretli systémom každý s každým a snažili sa vybojovať semifinálovú účasť. V A skupine si postup z prvého miesta zabezpečil tandem Halus-Ruman, ktorí vyhrali s dvojicou Oružinsky-Valášik 6-2 a Seleckému s Tršom dovolili uhrať gemi 4. O druhé miesto v skupine zviedli veľký boj Tršovci a Valašikovci. Nakoniec sa z postupu do semifinále tešili Selecký s Tršom po víťazstve 7-5. V druhej skupine sa v prvom zápase predstavil Slováčik so Žabkom a minuloročný víťaz turnaja Pavlíny s Leou Žabkovou. Tak chcel by som aj tento rok obhájiť titul z minulého roku, avšak sa zmenila moja spoluhráčka, teda tento rok mám spoluhráčku, tak uvidíme, ako to dopadne, ale chceli by sme vyhrať. Spomínaš spoluhráčku, myslíš, že s Leou to bude mať lepší šmrnc? Myslím, že to bude na rovnakej úrovni ako minulý rok. To sa potvrdilo už v skupinovej fáze, keď najprv porazili Slováčika so Žabkom 6-3 a potom aj Babiaka s Klimkom 6-4. Tí podľahli rovnakým pomerom aj Slováčikovi so Žabkom a tak na semifinále mohli zľahka zabudnúť. V prvom semifinálovom dueli si favorizovaní Pavlíny a Žabková poradili so Seleckým a Tršom 6-2 a po tuhom boji do finále preklzli aj Slováčik so Žabkom, keď do boja o tretie miesto poslali po víťazstve 7-5 Halusa s Rumanom. Tí v zápase o bronz nedali Tršovcom šancu a vyhrali hladko 6-1. V finále sa vyvíjalo lepšie pre Pavlínyho so Žabkovou, ktorí sa ujali vedenia 4-1 a v šiestej hre im chýbali k navýšeniu víťazstva dve loptičky. Tie sa ukázali ako rozhodujúce, lebo ich zisk postavil na nohy Slováčika so Žabkom a tí vyhrali 5 hier v rade a zápas 6-4. Po finálovom zápase za stavu 4-1 sa pre vás aj ten 9. gem vyvíjal veľmi nepriaznivo. Čo sa stalo, že ste to ešte otočili naspäť? Tak tam sme mali šťastný moment, keď v podstate súper mal vysokú loptu a dajú do sieťky. Od toho momentu sme si začali veriť a v podstate sme to dotiahli do víťazného konca. Celý turnaj bolo niekoľko zápasov. Ktorý bol pre vás najťažší? Ktorý rozhodol o tom, že ste sa ocitli vo finále? Tak najťažší bol určite tento finálový, lebo v podstate sme hrali s nimi aj v skupine, tam sme prehrali. Už potom sme sa vyvarovali tých chyb vo finále a tak sme to dotiahli. Ale ešte okrem toho potom bol jeden zápas, čo sme v podstate hrali o postup zo skupiny a tam sme si museli poctivo dohrať, tam sa to lámalo tiež na pár loptách, ale zahrali sme to viacej na istotu a nechali sme supera nech spraviť svoju chybu a tak sme to dokázali. Na treťom mieste teda skončil Halus s Rumanom. Gratulujem. Pavlíny a Žabková si prevzali ocenenie za druhé miesto. A víťazstvo v turnaji a putovný pohár získali Andrej Slováčik a Robert Žabka.